Čaute ľudia, moje meno je Gamo a ja vás zdravím pri dnešnom novom videjku. Takže po dlhšej dobe tu máme pripravený ask a ja vám chcem poďakovať za úžasných 3000 odoberateľov. Strašne si toho vážim. Toto video musíte dopozerať do konca, pretože tam bude odpoveď na to všetko, na čo ste sa pýtali, hej? Ja vám ešte teraz tu poviem na začiatku, že s Ananas sme to video, ktoré s nami vyšlo, sme si mysleli, že to bude prank, hej? Že to zrobíme ako prank. Proste, není to prank, pretože to video nás tak viac menej dalo teraz dokopy, hej? Čiže teraz tvoríme spolu naozaj pár a nie len akože prank pár, hej? Takže poďme na prvú otázku. Pále, viete, koľko ľudí mi písalo, ja som taký šťastný. Máme tu otázku od Emmy. Budeš natáčať, aj keď budeš mať 50? Ja neviem, či vlastne budem točiť, keď budem mať 50, ale budem sa snažiť vydávať videá proste do vtedy, dokým ma to bude baviť. Keď už ma to nebude baviť, tak proste s ním skončím. To si myslím, že každý viete, že to raz tak bude. Bude ešte nejaké video z cover? Áno, už som o tom premyšľal, ale ešte neviem kedy. Čiže musíte si počkať. Keď tak, napíšte mi do komentárov, akú piesničku by ste chceli, aby som zaspieval a ja sa ju pokúsim zaspievať. Si ju nacvičím a potom sa ju pokúsim zaspievať. Ďalšiu otázku tu máme od Miška, ale nie od Miška, youtubera, ale od nejakého ďalšieho Miška, ktorý sa ma pýta, dal by si si nafarbiť vlasy tak ako Zika? Do ružovej farby by som si určite nedal prefarbiť vlasy, ale plánujem do takej bielej. Čiže uvidíme, ako to dopadne. Katarína Forgáčová sa ma pýta, aké máš názor na Justina Biebera? Počúvaj, Matty Sim. Ja mám teda tieho pesničky. Odkedy vydávate nové pesničky, strašne sa mi páča a milujem jeho pesničku Love Yourself. Proste to je tak mega pesnička, pekná, že eňoňoňo. Pýta sa ma Nika, odkiaľ si? PS, pozdrav ma vo videu. Tak ťa zdravím aj do videa. A odkiaľ som z východného Slovenska, bývam v okrese Staré Ľubovňa a momentálne v dedinke Nižné Ružbachy. Mám tu ďalšiu otázku od Zuzany Židekovej. Máš rád jednorožce? Ja milujem jednorožce, ja som unicorn. Ale nemám žiadny roh, Ďalšiu otázku tu mám od Vicky Kubalovej. Uvažoval si niekedy ako chalan, aké by to bolo byť ženou? Pravdu povediac, aj áno, že proste, aj by som si to tak chcel vyskúšať, že premeniť si na jeden deň, že by som bol ženou. A už na tým rozmýšľal strašne, že aké by to bolo, kebyže mám dostať krámy tý kokos, tak asi idem preč. Asi by som chcel zomrieť. Máme tu ďalšiu otázku od Jakub Sala. Prečo hráš tak zle futbal? Kamarát, počúvaj ma, som bol v Rastlaviciach, asi nevidel, jak som vás rozbil v sobotu, však som hral sám proti štyrom, chápeš? Štyria proti štyrom a ja hral s Vyškovým bratom Šimonom, ktorý si škrabe vajca a ja tam môžem utekať po celom ihrisku sám, dám 4 góly, ale prehrali sme 4-5, lebo som tam hral sám, no ešte kamarátka tam ešte hrala v obrane, jak tak, ale hral som sám, takže nehral to je futbal, práve že som hral dobre futbal, hej, takže buď cicho. Máme tu otázku od Kiki Švechotovej. Brunetky alebo blond? Modrooké alebo hnedooké? No, vieš čo, ja v tom nerobím akože tak rozdiel. Mne sa proste páčia aj brunetky, aj blondinky, aj modrooké, hnedooké. Hlavne nejde nikdy o výzor, ide o to, čo má skryté človek vo vnútri. To si zapamätajte. Máme tu trošku viac otázok od Evky Balážovej. Aký je tvoj cieľ na YouTube? Vieš čo, ja som si vlastne cieľ splnil. Mojím cieľom bolo dosiahnuť 1000 odoberateľov, ako sú aj ďalšie ciele, hej, 10 000, 100 000, ale ten základný cieľ som splnil a som na to pyšný a som rád, že som to dokázal. Máš súrodencov? Áno, mám staršieho brata, hej, taký starší pujak. Aká je tvoja najobľúbenejšia farba? No tak moja obľúbená farba je modrá a zelená. Majú tu od Natálky 1, 2, 3. Najväčší trapas, čo sa ti stal, keď si sa chcel poriadne ukázať pred nejakou babou? Ja sa akože nemusím na mňa priletia babi, ale nesrandujem, ja sa ako nemusím predvádzať pred babami. Mne nejde ani o to, akože by som sa mal nejak frajerovať pred babou a ukázať, že nie som niečo viac ako ostatný, čiže asi sa mi nič také nestalo. A mám tu od Miška Sabola. Ako dlho seješ? Ty hovno, ty serieš najdlhšie za všetkých. On 30 minút serie na vecku a ja som tam 2 minúty najviac. To rýchlo prídem a odídem. Kedy konečne dáš von ten fajnový špeciál? No, keď bude 3 500, lebo sme predkočili 2 500, čiže to nemôžem, takže až keď bude 3 500. Nálož otázek, ináč zdravím do videa, akorát seriem. Hovno jedno, Miško, ty si taká svinia. Najväčšia svinia. A posledné dve otázky. Bol si niekde na dovolenke? Áno, boli sme spoločne s Miškom, s Rageom a ďalšími kamarátmi. Sme boli na dovolenke v Senci, čo bol úplná pecka.
Taká príhoda sa ti stala cez prázdniny, trápna, smiešná. O, vieš čo? Taká smiešná, to keď sme utekali večer, keď bola burka v Bratislave, taká veľká, to vtedy to bolo také smiešné trošku, jak som nadával po nich, že sa rozhodli one utiecť. Proste 2 km sme boli od ubytka, ideme, vietor, ty kokos, 90 km je na nás a ty utekaj. Mi otrval do 50 eur šiltovku, chápete? 50 eur šiltovku, len počať, idem ja, len sa otočím a už nikde. A že, no časej, moja šiltovka krásna. Takže ľudia, ďakujem, že ste mi písali tieto otázky a chcel by som vám ešte niečo teraz dôležité povedať. Ten začiatok, aj to video s ananás, všetko je len prank. Som vás dostal, čo? No neviem, či som vás dostal, možno som vás nedostal. Ale proste ľudia, neverte to ako, že naozaj spolu s ananás chodíme, proste videli ste to, videli ste tie čísla, to je neskutočné. Jak dokážete ľudí naodačiť na clickbait, proste easy. Easy. Kebyže aspoň zarobím z toho 2 eurá, aspoň tak, že ja som zarobil 29 centov za to video, hej, pretože YouTube si povie, že mi nedá spieňaši to video, až potom mi ho dá, keď už to nikto nesleduje. YouTube logic. Takže to nevadí, ja som rád, že to proste ľudí chytilo a uverili tomu, len ma trošku mrzelo pod ananasným videom, že aké boli tam komentáre na mňa, ale tak to nevadí. Ja som sám sebou, je mi to jedno, čo si k tomu nemyslí, to ma pozná tak, kde aký som, čiže tak. Takže ľudkovia, ak sa vám toto videjko páčilo a chceli by ste ďalší ask, tak určite zanechajte like, odber nejaký milý komentík a vidíme sa pri ďalšom novom videjku. Čaute!